Ty kokso, normálne ja to cítim, normálne mi slzia oči z toho. Kúpim ti hoci čo za 50 eur, ak zješ tento hot chip, ideš do toho? Idem. No máš tam aj rukavice. No poď. Poď. Začína to? Už to? Ty kokso, normálne ja to cítim, normálne mi slzia oči z toho, jak na mňa rozpráva. Oli na 10, jak to je palivé? 100. 100. No dobre, máme zjedené, 50 eur je tvojich, ideme nakupovať. Kam ideme? Asi do kropu. Do kropu, poďme na to. Marko bol na tom tak biedne, že ma prehovoril a musel som dať mlieko. Však si hovoril, že máš rád štiplavé veci, ne? To hovorí za všetko. Už sa nachádzame v crop tope, je niečo možno, že čo by si chcel kúpiť konkrétne? No, asi tričko alebo mikinu. Mliečko nepotrebuješ ďalšie? Potrebujem. Potom pôjdeme kúpiť ďalšie mlieko. Kokos, tak mikinu. Mne sa páči takáto farba krémová, vieš. A tam špinavé za chvíľku. A čo tak niečo červené, také pálivé na oko. Tak hovoríš, že nič si nenašiel tu v krope, takže pôjdeme do Play-Go Smart a tam si kúpiš Spidermana. Tobey Maguire. Teda toho Spidermana. No, chcel by som. Áno? No dobre. A kde ho majú? Tam. Tam. Dobre, toto ti odozdávam, zaslúžil si to. Máš tam k tomu ešte aj Pokémonov. Napíšte mi dole do komentáru, či si myslíte, že by ste zvládli tento hot chip challenge a možno si na budúce vyberiem práve vás.